pre vás pripravili aj doprovodný program, ktorý dúfame, že sa časovo nejak priblíži k tomu programu, ktorý máte v katalógoch. Budú to ukážky agility klubu MKA Poprad Tatry a takisto vám potom zahrá dedinská folklórna skupina Služančanka. V bufete je možné zakúpiť si guláš, kapusníku, prípadne nejaké to alko a nealko, aby vám nebola zima. Prajem vám všetkým veľa úspechov, pekné tenisu, takže dám slovo ešte rozhodcovi. Ďakujem veľmi pekne, taktiež vám prajem príjemný pekný deň, slnečný. Na začiatok vám všetkým prajem veľa športových úspechov. Dúfam, že vyhoviem vašim požiadavkám. No a potom to zhodnotíme. Pôjdeme posudzovať podľa katalógu, teda presne ako to je určené a napísané v katalógu. Teraz nastupuje trieda dorazku psov. Poprosil by som majiteľov, aby nastúpili do výstavného kruhu. Sú to katalógové čísla 1 až 6. Ďakujem. Ešte jedna organizačná vec. Poprosíme všetkých psíkov, ktorí vyhrajú vo všetkých triedách, to znamená psi aj suky, prvé miesto, aby tu podľa možností ostali do konca výstavy, bude vyhodnotený víťaz výstavy na konci pri príležitosti založenia 20. výročia nášho klubu.